Pani riaditeľka, skončil sa školský rok. Aké pocity v tebe ostali? Každý koniec školského roka je spojený s určitým stresom a tlakom, či sa všetko stihne, či to všetko dobre dopadne. A tak naozaj tie moje pocity sú také, že si chcem oddychnúť, že mám na to čas, aj keď ešte niečo treba určite dorobiť, ale tak to spravíme, takže naozaj sa teším na oddych. Odišli nám deviatáci, cítiš za nich vďačnosť? Deviatáci boli zároveň aj mojimi žiakmi, bola som im triedna 3 roky, takže som ich veľmi dobre poznala, aj keď sme prežili čas počas korony, že sme sa učili online, tak myslím, že sme mali taký rešpektujúci vzťah medzi sebou, boli to veľmi príjemní žiaci, s ktorými sa dalo komunikovať, ktorí vedeli svoje, mali svoje hranice, snažili sa v rámci tých svojich možností učiť, takže naozaj bude mi za nimi smutno, ale zasa určite sa stretneme v tepličke a oni nás, tak ako aj tí ostatní žiaci, prídu niekedy pozrieť a budem sa na nich tešiť. Aké výzvy pre teba zostávajú do ďalšieho školského roka? Tak pre každú školu je vždy najväčšia výzva udržiavať dobré vzťahy medzi žiakmi, medzi učiteľmi, medzi žiakmi a učiteľmi, aby sa správali medzi sebou slušne, aby boli tolerantní, aby učiteľ poznal svojho žiaka, aby sa vedel s ním porozprávať, aké má problémy. Ďalšia veľká výzva je motivovať deti učiť sa. To je teraz naozaj veľký problém, to si uvedomujú určite aj rodičia, aj učitelia, aj celá spoločnosť, že žiaci majú iné záujmy ako učiť sa, naučiť ich, že to vzdelanie je pre nich, že naozaj to, čo, že oni musia kus svojho času obetovať aj vzdelávaniu. No a tretiu takú výzvu vidím, že určite takú mieru využívania moderných technológií vo vyučovacom procese a aj škola by mala formovať vzťah týmto moderným technológiám. Ďakujem pekne, pekne povedané. Čo by si napríklad ešte odkázala kolegom, žiakom alebo prípadne nejakým podporovateľom našej školy? No, chcela by som sa im hlavne poďakovať za ich podporu, ktorú škole dávajú. Je to dôležité pri rozvoji ich detí a chcela by som im popriať tiež krásne prázdniny, aby si oddychli a nabrali novú silu, či už kolegovia alebo žiaci, ale samozrejme aj ich rodičia v septembri s novými silami, ako sa hovorí, začneme nový školský rok. A keď už sme pri tých prázdninách, tak ako budeš ty tráviť prázdniny? No tak ja ešte teraz tento týždeň tu dokončím v škole, ale potom už sa teším na záhradu a mám teda 3 vnúčky. A ideme aj na dovolenku, ideme s nimi na dovolenku, tak to sa tiež teším a budem niečo také, že ako ja som taká upratovacia, takže budem aj upratovať, ale myslím, že ešte zájdem občas aj do školy pozrieť, čo je nové. Takže ako v škole pilne, tak aj doma. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem. A pekné prázdniny.